Dobrý deň, nachádzame sa v centre voľného času v Topolčanoch. Koná sa tu šachový turnaj žiakov základných škôl a gymnázií. Prišli sme sa na nich pozrieť. Prinesieme vám niekoľko rozhovorov. Práve teraz vstupujeme do budovy centra voľného, samozrejme len rozprávať, ale vám ich aj ukážeme. Kde mám pokazené to? Ja hrávam šach preto, lebo ma to baví a hrávam ho už tak 7 rokov. Na takýchto turnajoch som bol nejak 6-7 krát, neviem. Chodím tu veľmi veľa, pretože aj keď vyhrám, aj keď prehrám, vždy sa naučím niečo nové, vždy ma to pobaví. Dobrý deň, máme tu našu mladú šachistku Martinu Števánkovú zo základnej školy Škôl Tetín. Takže ahoj Martinka. Čo sa ti páči na šachu? Na šachu sa mi páči najviac to, že si tam vystrihnem A koľko máš rokov a ako dlho sa venuješ tejto hre? Mám 10 rokov a tejto hre sa venujem asi 2 roky. A kto ťa učí? Chodíš na nejaký krúžok? Áno, chodím na krúžok a tam ma učí pán učiteľ Smolenský. Áno, a čo by si chcela odkázať v tomto šachu svojim rovesníkom? Aby nehrali príliš rýchlo a aby sa sústredili. S našou ďalšou súťažiacou. Ahoj, ako sa voláš? Volám sa Martina Hatalová. Koľko máš rokov? Do akej triedy chodíš? 9 a chodím do 4. N. Ako, no? Áno? Dobre, čo sa ti páči na tejto hre šachu? Takže sa pri nej uvoľním. A chodíš na nejaký šachový krúžok, alebo čo? Nie, A kto ťa učí šach? Sama sa učíš? nie, ocino ma učí ako. A tvoj ocino je učiteľ? Nie. Nie? Len takto mám, to vie hrať dobre. A si na takejto súťaži prvýkrát? No, už som na takej bola, ale Úspech si nemala? to boli už také veci. Dobre, takže toto bola naša kamarátka, prajeme jej veľa. Ahoj, Ako sa voláš? Maroš, Mačo. Áno. Čo sa ti páči na hre šachu? Občas vyhrám, občas prehrám, učím sa to. No a koľko sa už nevieš? No, ale detko ma to naučilo, ale keď som mal 5 rokov. A tvoj detko je nejaký skúsený šachista? A nie, Nie. A z akej si školy? Z Tribeckej? Čo by si odkázal svojim rovesníkom šachistom? nech si stále učia hrať. A chceš sa tomu venovať aj v dospelosti, či len tak teraz v voľnom čase? Aj v dospelosti by som mal. Áno. Blahoželám. Nech sa ti páči. Blahoželám. Aj tebe, ďakujem. No, ďakujte pekne. Aj vám blahoželám. Nech sa páči. To máte na tú nešťastnú geometriu, ktorá každá dopadla na testov deviatakov. Blahoželám. Kvalitné, pekné kružička. Blahoželám. Zatleskáme im ešte raz. Ďakujeme, môžete si sadnúť. No, takže niekoľko slov na záver. Verím, že tejto krásnej kráľovskej hre sa budete venovať aj naďalej. Že sa budete zdokonalovať a samozrejme, že budete sa snažiť aj svojich kamarátov, kamarátky pritiahnuť k tomuto krásnemu športu.